Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. V dnešnej lekcii sa budeme venovať JavaScriptu a málo používanej metóde konzoly menom tabulka. Pre túto lekciu použijem konzolu od Firefoxu, pretože v konzole Google Chrome to nefunguje všetko tak, ako by malo. Táto metóda zobrazuje tabulkové dáta tak, ako sa dá očakávať, ako tabulku. Táto funkcia má jeden povinný argument, dáta, a tie dáta môžu byť buď pole alebo objekt a voliteľný parameter stĺpce. Táto metóda zobrazí dáta do tabulky a každý prvok pola alebo každá vlastnosť v objekte bude predstavovať jeden riadok v tejto tabulke. Prvý riadok tabulky má nadpis index. Ak tie dáta sú v pole, tak v tomto stĺpci budú zobrazené indexy toho pola. Ak tým parametrom dáta bude objekt, tak v tomto stĺpci budú zobrazené vlastnosti toho objektu. Tak ideme na prvú možnosť. Budeme mať jednoduché pole reťazcov. Pole, to je tá značka, tie hranaté zátvorky. Prvým reťazcom bude víla, druhým reťazcom bude pán a tretím reťazcom bude boh. Sú tu dva apostrofy po sebe. Teraz by to už mohlo byť dobre. No a vidíme, že máme index a hodnoty. Keďže pole je číslované od indexu 0, tak to začína od 0. Teraz si vytvoríme objekt, funkcia osoba. A tento konštruktor bude mať dva parametre. Titul a meno. No a teraz tie vstupné parametre premeníme na vlastnosti objektu. Rovnako ako s titulom, tak to urobíme aj s menom. Konštruktor by mal byť hotový. Teraz vytvoríme osobu. Osoba 1 rovná sa nová osoba. Použijeme dva argumenty. Prvým argumentom bude titul, to dáme pán. Druhým argumentom bude meno, čas na čaj. Už máme vytvorený objekt 1. No a teraz zobrazíme
vlastnosti tohto objektu v tabulke. A vidíme, v stĺpci index sú tento raz vlastnosti toho objektu, meno a titul. No a v druhom sú hodnoty tých vlastností. Môžeme to aj usporiadať, buď od konca abecedy, alebo od začiatku. Tie sa dajú aj hodnoty usporiadať. Teraz si ukážeme dvojrozmerné pole, čiže pole, v ktorom je ďalšie pole. Tak premenná ľudia. No ja si dám premennú postavy. Takže pole, v ktorom je pole. Prvým prvkom toho pola bude už spomenutý pán Čas na čaj. Teraz pridáme druhé pole. Tam bude Vila Zubnička. A nakoniec tretie pole. Tam bude Och Boh menom Žlčo Šabluj. Pole máme vytvorené a teraz si ho dáme zobraziť ako tabuľku. No a vidíme, že keby sme sa chceli dostať k pánovi, tak by sme museli použiť syntax postavy (0, 0), pretože pán má tie dva indexy 0, 0. Keby sme sa chceli dostať k Žlčo Šablovi, tak by sme museli použiť indexy 2 a 1. Môžeme si to aj vyskúšať. Takže postavy. Index 2, to nám určuje tento riadok. A ďalší index 1. A sme pri Žlčo Šablovi. Takže už sme mali obyčajné pole, pole reťazcov. Mali sme dvojrozmerné pole, čiže pole polí. No a teraz budeme mať pole objektov. Môžeme využiť ten konštruktor, čo máme. Vytvoríme ďalšiu osobu. Prvú osobu už máme vytvorenú tu. Pána Čas na čaja. Takže osoba 2 rovná sa nová osoba. A bude to Víla. Zubnička. A ešte tretia osoba. O3. Nová osoba.
To je ten oh boh, pri ktorom sa ohká, keď ho uvidíme. Žal čo šabluje. Máme aj tretí objekt. No a teraz urobíme z týchto troch objektov pole. O1, O2 a O3. A dáme si tú tabuľku zobraziť. No a keď to porovnávame s tým dvorozmerným polom, vidíme, že tu je to krajšie, pretože miesto nuly tu máme titul a miesto jednotky tu máme meno. Index poradie od konca. Titul a od konca abecedy. No a teraz si môžeme vytvoriť objekt, ktorého vlastnosti sú objekty. Premenná rodina, to bude ozaj zvláštna rodina, takže prázdny objekt, rodina, v rodine je aj vrah. Skúsime to dať nejako je tu, že vytvoríme tú novú osobu, ale hneď priradíme už vytvorenú osobu. Takže O1. Je to ten vrah? Áno. Do rodiny priradíme ďalšiu postavu. No a to dáme z iného sveta. A to bude tá biela zubnička. A ešte jednu postavu. Boh. A to bude O3. No a teraz si dáme zobraziť v tabuľke celú rodinu. A teraz je to úplne najpopisnejšie, pretože aj v indexoch máme popis. Tu máme popis na tento stĺpec a popis aj na posledný stĺpec. No a keby sme chceli obmedziť, čo nás zaujíma, to urobíme nasledovne. Dáme si zobraziť v tej tabuľke, kde bude pole tých troch postav O1, O2, O3 a dáme si zobraziť iba meno. A vidíme, že stĺpec titul sa tento raz nezobrazil. Tým končím túto lekciu, kde sme si ukázali zaujímavú možnosť, ako zobrazovať polia a objekty pomocou metódy table.